Počúvajte Rádio Infovojna. Pekné dobré ránko prajem. Tak aj všetky. Dobré ráno tak všetkých. Aj, tak aj no. Celý svet spie do jedného, hej? A ako to vidí napríklad tu prítomný predseda Slovenskej národnej strany Andrej Danko, sa dozvieme teraz. Pekné dobré ráno vám prajeme, vítejte. Dobré ráno. Dobré ráno, pozdravím vás oboch. Dobré ránko. Tak ako to vidíte, energie, vojna na Ukrajine, šetrenie energii, elektrické tanky, hufnica Zuzana Drevenná. Sa o tom často bavíme a svet sa asi zbláznil, ale na úvod by som povedal, že pozdravujem priateľov na Dukle, lebo každý rok tam kladiem vence a teraz mi zdravie nedovolilo dnes cestovať, takže som využil vašu možnosť byť medzi vami. V prvom rade, ja som si uvedomil na služobnej ceste v Južnej Koreji, že kde nás asi chcú mať. Videl som smutných, otúpených ľudí bez citu, ktorí ráno vstanú, idú do práce, zadlžení hypotékou, sa trápia. V Južnej Koreji je najväčší počet samovrážd. A presne tam... No počkajte, počkajte, ja som si myslel, že vy sa bavíte o Severnej Koreji, vy sa bavíte o Južnej Koreji, hej? Ja hovorím o Južnej. Okay. Tak smutných robotov, ako by som ich nazval, ste nevideli. A presne o tom je to, ako to vnímame teraz my, ľudia, ktorí sa snažíme o tých veciach diskutovať. A ja som to raz povedal, ľudia otupievajú, ale myslel som tým, že nás chcú ohlúpnuť, že nás chcú zničiť, ovládať, rozvadiť. Veď ja vás počúvam teraz tu len štvrť hodinu a toľko faktov a argumentov, ktoré dávate, aby sa normálny človek konečne zamyslel, že ako je manipulovaný informáciami, ako sú mu vtlkané hlúposti do hlavy, aby si myslel, že biela je čierna a čierna je biela. A už pomaly vás o tom presvedčia, a keď nie, tak vás pochybnia, a keď vás nespochybnia, tak vám zasiahnu do okolia, do rodiny, zničia. Takže to je úplne chore, čo sa tu deje. A tie dezinformácie tých silných médií, ktoré naozaj na desiatky miliónov rátajú aj na Slovensku zisky a príjmy, veď je jasné, veď logický argument, ako mohol dražieť benzín, keď nám tvrdili, že majú drahé nákupy, na konci dňa sa dozvedáme, že stovky miliónov historických ziskov majú všetky petrochemické spoločnosti. Teraz poďme na banky. Hej? Oni musia dvíhať úroky na hypotékach, lebo sú v krachu a pozerám výsledky slovenských bank, keďže táto vláda im odpustila zdanenie, ktoré my sme zaviedli, sú historicky najväčšie. Takisto kto zarábal na celom tom terore okolo covidu. Hej, všetci, vakcína je sloboda, Čaputová sa vytrčala. Dneska samozrejme už tí, čo mali covid, tak majú ukrajinské nálepky na Facebooku a jednoducho presne táto istá, tento istý typ ľudí si vždy nájde triedného nepriateľa. Ale viete čo, vy ste asi obaja plus minus žili v tej dobe ako aj ja. Ja som zrozený z toho, že ja som si nikdy nemyslel po 89., že sa znova dostanem do takého istého marazmu a obdobia, kedy jediné ideológia bola správna, jedine, a presne tak, ako Adrián trefne zapojil vložku, že socialistická a neviem aká, lebo to, čo si prečítal pred chvíľou, to presne to sme čítali v období, kedy sme žili. A po 30 rokoch sme znova, že sa musíš báť povedať svoj názor. Že keď povieš svoj názor, tak si prenasledovaný. Že si kriminalizovaný. A do toho totálna likvidácia všetkého, čo sa vybudovalo. Totálna likvidácia ekonomiky, neracionálne rozhodnutia. Vieme veľmi dobre, že bez ruského plynu sa nedá pohnúť. Včera oni zastropujú ceny ropy. Však oni chcú diktovať Rusom, za koľko to majú predávať. Na druhej strane, východné štáty sme boli budované na ruskú ropu. Veď nech si oni dávajú solári a vrtuly v Holandsku, len nech nám už dajú pokoj, lebo zlikvidujú všetko, čo sa ako tak podarilo vybudovať a títo ľudia naozaj nebudú mať z čoho platiť elektriku. Ale o tom som 2016 hovoril. Každá moja tlačovka bola. Zavrite si oči, predstavte si vládu bláznov, ktorá tu môže byť. Preto som išiel s tým Maďarom Bugárom, preto som išiel s tým Ficom, z ktorého som takisto nechcel, aby Fico sám vládol. Ale išiel som do toho s čistým štítom, len aby sme zabránili vláde Matoviča Sulika. A máte to tu.
A ešte stále pozriem, že národ 6% Kolár, 20% Pellegrini, ktorý nič neurobil a dookola len tí istí ľudia, ktorí sa postavia v nedeľu bez výsledkov, bez nejakého opatrenia pre ľudí, bez nejakého riešenia. A hovorím to preto s takým aj odhodlaním, pretože o rok cca znova sa budú ľudia rozhodovať tak, ako vy ste povedali. Ale toto, ak to má zase dospieť do vlády Sulík, Kolár a ešte Pellegrini, tak to zase bude to isté, čo je tu teraz. Lebo sa nebudú riešiť problémy. A naozaj ma to veľmi mrzí, že Slovensko ide dole vodou. Závidím Maďarov. Ja ako predseda SNS som to povedal. Ja nechcem závidieť Maďarom, že majú rozum. No ale Maďari majú rozum, pretože robia opatrenia, ktoré chránia ekonomiku, ktoré chránia a pomáhajú štátu a jednoducho komunikujú s Rusmi. Včera im Gazprom potvrdil odklad splátok za plyn na 3 roky. Lebo vedia, že budú likvidovaní Bruselom. Lebo keď Bruselu nevyhovuješ, tak ťa zničia. Buď cez médiá. Ja nespochybňujem jedno slovo, čo ste doteraz hovorili. A je nám všetkým jasné, že táto vláda nás dovedie akurát tak do krachu. Ale dám vám zákernú otázku. Myslíte si, že je čas odísť z Európskej únie? Ja si myslím, že Európska únia sa rozpadá a je čas o tom minimálne začať diskutovať. Nejaký plán B by bolo treba nachystať. Aj keby sme neodišli, že keď sa rozpadne. Takto, pán Norbert, ja som človek zodpovedný. Treba urobiť naozaj riadny rozbor možnosti vystúpenia všetkých ekonomických dopadov a treba na naozaj úrovni politickej o tom rozprávať. Lebo viete, to je presne ako s tou fackou. Vy ste povedali, že keď dáš facku, môže to byť riešenie. Ale to je len rýchle riešenie bez dôsledkov. Ale je najvyšší čas rozprávať o tom, čo Európska únia dáva, čo berie, či vôbec je to projekt, ktorý dokáže byť reformovateľný, pretože vo veľa veciach má dobré veci vo vienku. Schengen považujem za perfektnú vec. Aj keby boli rovnaké pravidlá hospodárske, aj keby tie štáty mali voľné trhy, zóny. To sú veci, ktoré Však sú... Dobre, ale bavme sa o tom, ale že Európska únia dnes a tá, do ktorej Slovensko vstupovalo, sú rozdielne veci. Ale Európska únia sa stala SROčkou Nemcov a silných štátov. Pán Kaczyński to povedal, že dokonca štvrtou ríšou. Oni sa k nám správajú ako ku kolónii, diktujú nám veci a práve takýchto hlupáčikov, jak my máme na čele štátu, tam potrebujú. Jednoducho Heger, keď tam príde, ešte v lietadle dvíha ruky nohy. Však ako za všetko, čo tam odhlasujú. On si nesadne s Orbánom, on si nesadne s českým premiérom, no s tým by teraz aj zbytočne sedel s tým Fialom, lebo ten je rovnaký. Ešte len v lietadle už je všetko podpísané. A teraz, čo ma najviac hnevá, že áno, však nech si kupujú skvapalnený plyn, nech si kupujú ropu od Arabov, veď oni tak žili, oni nežili v období Varšavskej zmluvy. Naša ekonomika, východné štáty, Bulhári, Rumuni, Slováci sme nastavení na dodávky z východu. A samozrejme, že tento konflikt im vyhovuje, veď na to netreba žiaden analytik. Proste Spojené štáty si kompenzujú svoju životnú úroveň aj Nemci na úkor iných štátov. A to, čo sa dneska deje vo svete, je totálna nenávisť a až taká radosť z poklesu životnej úrovne v ekonomike a v Európe, pretože tie východné štáty, tie africké štáty dobre vedia, kde išla nadhodnota a kde jednoducho sa žilo nad pomery. Aj my si v Európe musíme priznať vo veľa veciach. Európa žila a žije nad pomery iných štátov. A oni naozaj sa až ticho uškrňajú niektorí, že konečne v Európe nebude teplá voda celý deň, konečne nebude svetlo celý deň, konečne zažijeme aj my veci, ktoré oni zažili. Toto nehovorím len ja, to hovoria aj občania Spojených štátov, ktorí ešte majú zdravý rozum, že jednoducho táto liberálna demokracia akceptovaná celú LGBT, rôzne témy, ktoré sú podprahové, aby rozbíjali vzťahy, manipulácia ľudí. Toto je ich štýl, politika a my sme toho celou obeťou. A o tom treba naozaj rozprávať a to, čo vy dvaja robíte, za to vám fakt ďakujem. To spustí lavínu. Títo nemali dovoliť, aby takéto veľké faktúry dostávali školy, obce. Veď idú sa vypínať štadióny zimné.
nebude na telocvične. Veď v normálnom štáte by už dávno dotovali priamo tie podniky, ktoré tie veľké faktúry urobia. A plus normálne racionálne riešenie je urobiť storno faktúry, dodotovať, veď aj tak štát cez storno faktúry a DPHčky dostane naspäť. Ale toto sa nemohlo, to sa nemalo spustiť táto ruská ruleta, táto snehová gula, ktorá ide valcovať slovenskú ekonomiku. A to je naozaj vážny problém. Ako z toho von? Jediné, že teraz naozaj musia veľmi rýchlo zadotovať tie podniky, ktoré poslali tieto veľké faktúry, aby si vykompenzovali tie drahé nákupy surovín. Okamžite začať rokovať, tak ako to robí aj Peter Szijjártó s Gazpromom. Ja aj v tejto relácii nahlas hovorím, písal som aj Hegerovi, komunikujem a poznám priamo ministra hospodárstva Mantúrova. Tak Peter Szijjártó chodí k nemu. Nie je žiaden problém ísť tam a komunikovať. A zadotovať si ceny, dohodnúť si odklady splátok, pomáhať Slovákom. Ako z toho von je dobrý príklad, a opakovane hovorím, ja ako predseda SNS histórii vo vzťahu k Maďarom môžem povedať, že obdobie 1867 a ďalšie považujem za strašné obdobie, ale dneska žijeme v inej dobe a opakujem, chcem, aby som ako Slovák nemusel Maďarom závidieť, aby sme tie isté opatrenia robili, ako to robí on, pretože oni to robia naozaj v kompenzácii pre ľudí dobre. Plus, treba naspäť získať strategické podniky. Naozaj to, čo, a musím to povedať nahlas, Smer zanedbal, kedy odchádzali Taliani a vstúpil tam súkromný sektor do elektrárny v roku 2014 plus minus. Viktor Orbán v tom čase tie podniky kúpil. A dnes sa ukazuje, že jeho rozhodnutie kúpiť štátne energetické podniky naspäť, pretože Ďurčány a spol ich popredali, bolo strategické a dobré. Toto treba na ľuďom veľmi jasne povedať, že ľudia, prosím vás, nepodliehajte dezinformáciám, počúvajte, konfrontujte si pravdu, pozerajte, kto vie čítať a písať a takým ľuďom dajte moc. Toto, čo je tu, je totál katastrofa, výsledok naozaj manipulácie ľudí. Pamätáte si tie idiotské vety Sulika? Všetko vyrieši trh. Liberalizmus. Neviditeľná ruka trhu. Áno, to všetko sa vyrieši. No tak to vidíme tie riešenia teraz. Keď štát nemá pozíciu a Slovensko má veľmi slabú pozíciu napríklad v energetike, tak je obeťou a musí ten štát komunikovať s tým súkromným sektorom. Ale veď už aj tí súkromníci sú nešťastní z toho, čo robí Heger a Kollár. Veď toto môže dostať do bankrotu slovenskej elektrárne. Alebo ten idiotizmus, že ideme spustiť blok Mochovce, lebo už potom bude dostatok energie. No ale nepovedia vám, že na koľko rokov dopredu už je predaná produkcia aj nespusteného bloku. A ako je možné? Za 50 eur vyrábame megawatt a za 500, 700 sa kupuje. Tak kto na tom zarába? A to je ľahko identifikovateľné kto. To je jednoducho západný kapitál, ktorý potrebuje každému prisťahovcovi do Nemecka dorovnať životnú úroveň, ktorá je väčšia ako Slováka. Veď tam každý, hoci kto na akejkoľvek sociálnej dávke žije, má väčší príjem ako človek, ktorý tu robí. A keď sú už takí spravodliví v tom Bruseli, prečo nerozprávajú nielen o dorovnaní distribúcie plynu, o jednotnom postoji voči Rusku, ale prečo nerozprávajú o rovnakých dôchodkoch, o rovnakých platoch? Lebo to sa im nehodí. Rakúska monarchia, Mária Terezia zažívali obdobné problémy toho brania sa pred anglosaskými národmi. Jednoducho, aj v memorande národa je napísané, že musíme držať spolu s bratskými národmi, vrátane maďarského, pred rozpínavosťou západu a agresivitou východu. To už naši praprastarí rodičia vedeli, že toto je problém. A preto táto lokálna spolupráca Čechov, Maďarov, Slovákov, Rumunov, Bulharov, vidíte, Bulharom sa otvorili oči. Bulhári po Maďaroch sú ďalší rozumný národ a ja verím, že Slováci budú o rok rozumný národ. Jednoducho tieto národy sa prebudzajú, pretože v Bulharsku je taká istá situácia ako tu. To, že sme národ malý, neznamená, že nie sme národ šikovný. My sme len veľmi negatívni a pesimistickí a toto sa musí v našom myslení zmeniť. Máme šikovných a múdrych ľudí. Ale tá neúcta k našim predstaviteľom. Jednoducho, to ste videli aj to podanie Macrona, keď išiel Heger, asi aj nevšímal. Lebo to, keď nemáš väzby a nemáš nejakú charizmu, to je tak ako prezident Rizman, zrazu sme zistili, že máme prezidenta Rizmana, lebo tá, ja to poviem, dneska som nasratý, pučka,
ktorá sa stala prezidentkou, tak jednoducho tam chodí, ani nevie, postavia ju, raz rozpráva tak, raz tak, jedna četka z pezinka, z ktorej urobili prezidentku. Jednoducho len preto, že do nej naliali peniaze. A toto už keď ľudia nevidia, že akí sú oni bezmocní, ako manipulujú, ako šikovných ľudí dodeptajú, tak to už neviem a ja čo viac povedať. Ja som povedal, skúsme to ešte, vysvetľujme ľuďom. A nás samozrejme, že nepustia. Lepšie im je tam Pellegrini, načuchorený, každý týždeň v televízore. Pozerám zase, aký ide nový génius vládnuť Slovensku. A keď nebudú ľudia toto počúvať a nebudú si konfrontovať veci, tak to dopadne ešte strašnejšie, ale potom nech nikto nenarieka. Ale ja si vážim aj Ukrajincov, aj Rusov. Sú to Slovania, ale Slovanov rozvadili len preto na histórii, aby proste sa niekto z toho smial. A ja sa mám báť povedať, že Bandera bol zločinec, ktorý vešal deti a ja vidím dneska, že ešte aj dávajú banderovcom sociálne dávky. Čo sa zbláznil, sláva Ukrajine. Čo sa zbláznil už niekto? Ako jednoducho, a to je dezinformácia, ale za to ja mám byť stíhaný, keď poviem, že veď starý otec mi stále hovoril, nechod do lesa, lebo ťa zoberú banderovci. Tak som bol vychovaný na dedine. Takže problém z Európy je zlá a idiotská zelená politika, ktorá dostala Nemcov do skazy, to sa nesie. Samozrejme, že Nemci niekde potrebujú zarobiť, no kde inde ako na Slovákoch zase. A druhá vec, ktorá je, si zoberte ten idiotizmus v tom automobilizme. Ja nechcem žiť vo svete, kde budú auta ticho na baterky jazdiť, jak v nejakých filmoch. Ja mám rád, keď auto vrčí jednoducho a keď funguje. Samozrejme, že chráňme prírodu, ale 2035, čo budeme naše auta hádzať do košov, alebo už sa nebudú môcť predávať spaľovacie autá. A toto je zase schválené. O 10 rokov si predstavte, že všetci budeme mať možnosť kúpiť len elektromobil. No tak ja som naozaj v 89. o všetkom sníval, ale že sa vrátime polárne do takého istého marazmu, strachu rozprávať, zásahu do rodín, manipulácie, dezinformácie, toto je šialené. Eduard Heger nás presvedčal o tom, ako on komunikuje s Olafom Scholzom, ako on mu povedal, viete čo, pán Scholz? No, my musíte zdaniť tie firmy, ktoré nakúpili tú elektriku, a vy ich musíte zdaniť a peniaze nám pošlite. Počúvaj, tohto čučmačika som mal v lietadle na každej služobnej ceste. Sedel tam, jak taký oný, lebo som potreboval niekoho z opozície. Sedel tam, jak Dilinko, furt som mu povedal, Edo, tu seď, napísa, buď ticho, nežeda, čo povieš Matovičovi. Jednoducho, toto keď sa stalo premiérom, ja som myslel, že skolabujem. Hej. Jednoducho, a ešte Remišová, ministerka, digitalizácia, Jano Budaj, minister životného a Boris Kolár, predseda parlamentu, ako mne to tak dvíha tlak, ale tak strašne mi to dvíha tlak, že ma ide poraziť. Ani mi o Heger, on so Scholzom, on. A šúcha tam nohami, ani nevie povedať súvislú vetu, veď on ani nevie, čo je to byť premiérom, on nevie ani, čo je DPH a rozdiel od HDP. On povie, že on zakáže vyvážať elektriku, ty idiot. Elektrika sa nedá skladovať. Čo ty ju budeš, kde? Jednoducho distribučným spoločnosťam povieš, tuto to sa bude deliť. Veď teraz ešte Slovalko, ktoré je vypnuté, prosili distribučné spoločnosti, aby nechali zapnutú pec, lebo nemali kde umiestniť produkciu elektriky. Taký je stav. Elektrika není tovar, veď to je zrejme idiotizmus, čo povedal. Jak on zabráni vývozu elektriky a bude sa to tu len dávať. A elektrika bude lacnejšia, alebo sa spustí blok. Veď oni aj nevedia, čo rozprávajú títo ľudia. Ja mám normálne strach, Noro, o pána Danka. Daj mu rohypno, jak on nám dával, keď boli vo vláde. Počúvajte. Ja si myslím osobne, hej, ideme do prestávky, že pán Boh, ak existuje, lebo ja neviem, hej, ale ak existuje pán Boh, tak je spravodlivý. My máme presne to, čo si zaslúžime. A môže sa vám to páčiť, alebo nepáčiť, máme to, čo si zaslúžime.